Vítajte pri ďalšom videu, kde sa budeme rozprávať o knihách ako téme, kde sa budeme rozprávať o rôznych informáciách, čo sa týka kníh a samozrejme prejdeme si ešte rozličné iné informácie. Na začiatok, tak ako vždy, vás poprosím, dajte odber. To tlačidlo sa nachádza dole pod videom, čiže tam nájdete tlačidlo ako subscribe alebo odoberať, záleží, či to máte po anglicky alebo po slovensky. A zakliknite taký zvonček a tam zakliknite všetky. Vtedy vám neujde žiadne ďalšie video, ktoré vydám. Tak, pomaly poďme ku knihe, ktorá má názov Malá encyklopédia spisovateľov sveta, kde som si vybral dvoch spisovateľov, ktorí mi zastrešia 10 minút nášho času, čo sa týka čítania o týchto dvoch spisovateľov. Prvý z nich je Paul Claudel a druhý Hugo Claus. Takže poďme si o nich niečo prečítať. Paul Claudel, narodený 1868 Villeneuve-sur-Fère a zomrel v roku 1955 Paríž. Francúzsky básnik a dramatik. Konvertoval ku katolicizmu, od roku 1890 bol diplomatom v Japonsku, Číne, USA, Brazílii, Dánsku, Nemecku a v Prahe. Od rokov 1935 žil v ústraní. V mladosti napísal hry Tête d'Or, Zlatohlav 1889, La Ville, Mesto, Le Échange, Výmena 1893, Le Repos du Septième Jour, Oddych na 7. deň 1896, Le Partage du Midi, Delenie na juhu 1906. Známe sú historické drámy trilógia Otak, Rukojemník 1910, Le Pain du Tvrdý chlieb 1912, Le Père humide, Pokorený otec 1914, Napoleonský čas a z reštaurácie Jean d'Arc du Bucher, Jana z Arku na hranici 1938 a 1965. Le Suller de Satin, Saténová črievička 1944, zo španielských dejín 16. storočia Annonce Fête a Marie, Zvestovanie Márii 1912 a 1940, za francúzskych dejín 15. storočia vrcholom Claudelovej poézie je Cinq Grade Ode, 5 veľkých ód 1910, Corona Benignatis Anni Dei, Koruna z láskavosti Božieho roku 1915, napísal eseje Connaissance de Est, Poznanie východu 1905, Le Chemin de la Croix, Cesta krížová 1915-1948, Art Poetique, Básnické umenie 1907. Claudel chápal svet len ako profanáciu vesmírneho mystéria, ktoré jediné ho robí vysvetliteľným. Čo sa písať teda ešte o Clausovi Hugovi. Narodený 1929 Bruggy, Flámsko, flámsky maliar, spisovateľ. Pôsobil ako redaktor literárneho časopisu Nieuw Vlaams Tijdschrift. Jeho básnická prvotina Kleine
Rex, Malý hrad, 1947 je zburou proti mešťanskosti, túžbou po oslobodzujúcom čine. Ďalšie zbierky predstavujú experimentovanie so slovom, literárne tvorivé hľadanie, jeho drámy veľmi obohatili holandskú aj flámske scény, tragikomédia Een Bruid in de Morgen, Mladucha na svítaní 1955, Cukor 1958, Kiek, Mama Zonder, Handen, Aha, Mama bez rúk 1956, teda 1959 a De Dans van de Rieger, Volavčí tanec 1962, romány De Hondsdagen, Kanikuly 1952, De Kuele, Minar, Chladný milenec 1956, De Verwundering, Údiv 1962, Omtrent Dede, Okolo Dede 1963 a novely Natur getrou, presne podľa prírody 1954, De Zwarte Kaiser, Čierny císar 1958 podávajú výstižný obraz mravov súčasnosti. Jeho v podstate situačné prózy, kde vzájomný vzťah postav je dôležitejšie ako vykreslenie ich charakterov, využívajú všetky literárne žánre a štýly od dedinského románu a rodinnej kroniky až po prvky detektívky, burlesky a čierneho humoru. Tak. Máme prečítané to, čo som chcel prečítať a ešte poďme prečítať jednu vec z blogu, akým spôsobom sa máme obliecť, aký mal byť ten dress code, keď sa zúčastníme nejaké vernisáže, knihy, CD a podobne. Takže to si povieme skrze tento blog Babie leta. Je to modný blog, čiže sa zaoberá modou a povieme si teda, akým spôsobom sa máme obliecť na vernisáž, teda krst knihy, alebo CD, alebo platne, alebo nejakého iného umeleckého výtvoru. Takže ako sa obliecť na vernisáž, krst knihy, CD. Začal som toho môjho 8-ročného vnuka riadne dusiť. Už je dosť veľký na to, aby sa nerval prvý do dverí, ale aby mi ich pekne pridržal. Nebudú gentleman, búril sa mladý muž, ale svojej mame nečakane veru tie dvere pridržal, tešiac sa, ako ona valí oči, dokonca ju šokoval tým, že jej zobral nákupnú tašku. On síce rád papuluje, ale niečo sa na neho predsa len nalepí. S dcerou sa smejeme, že keď vyrastie, ako keby si to našiel. Bude to gentlemanstvo baliť holky a akorát. Téma spoločenskej etikety mi po posledných akciách začala vrtať v hlave. Nielenže ma často naozaj prekvapilo, v čom všetko dokážu ľudia na spoločenské podujatie doraziť, ale aj to, ako sa správajú. Všetky dobre vieme, že čo a ako sa patrí, tak kde sme len urobili súdržky matky chybu. Motivovalo ma to pozrieť sa etikete trošku na zúbok a vytvoriť seriál článkov. Začnem tým posledným, čo som absolvovala, vernisážou. Vernisáž a krst, knihy, CDčka a tak ďalej. Vernisáž je slávnostné otvorenie výstavy alebo novej expozície či novej budovy. Zvyčajne začína dopoludnia o 11. hodine alebo popoludní medzi 16. až 18. hodinou. Má obvykle 3 frázy. Príhovory, prehliadka výstavy, budovy,
čaša vína alebo raut. Niekedy je súčasťou otvorenia i krátky umelecký program, napríklad hudba, spev, recitácia. Pri krstoch je program podobný, pričom sa čítajú ukážky z knihy či počúva hudba z nosiča. Dielo sa polieva sektom či inak krstí a krstní rodičia vyslovujú svoje posolstvá. Po príhovoroch sa naozaj patrí pozrieť si najprv výstavu, ak to nie je umožnené ešte pred príhovormi, zablahoželať umelcovi a vychváliť ho. Ak sa vám jeho dielo nepáči, tak radšej čušať, obdarovať ho kvetmi, najmä ak ide o blízkeho priateľa, a potom príde na rad pohostenie, ktoré obyčajne nebýva veľké, víno, nealko, chuťovky, chlebičky. Sem by som zaradila i menej slávnostné premiéry dokumentárnych filmov, alternatívnych či ochotníckych divadelných predstavení, kde sa tiež očakáva, že najprv pozriete produkciu či predstavenie a až potom vám niečo ponúknú. Na krstoch sa zase počíta s tým, že si hostia kúpia knihu či CDčko a nechajú si ho dielo autorom podpísať. Toľko teória a teraz prax. Ako to bolo na vernisáži v múzeu Kampa? Po všetkých príhovoroch a otvorení výstavy sa prítomní ako kobylky okamžite vrhli na prestretú tabulu. Občerstvenie obyčajne pripraví rodina umelca, vždy je to nejaké víno a niečo malého pod zub. Väčšina umelcov za svojho života veľmi peniazmi neoplýva. Na stole teda boli okrem vína aj 3 misy s nejakými pagáčikmi. Kompulentná pani zatarasila prístup ku misám a skrútila si do kormútka papierový obrusok a do neho naladovala takmer celý obsah jednej misy. Za ňou stálo v nemom údive vyše 50 ľudí. Na vernisáži v galérii Ece Terra sme okrem rautu v hlavnej miestnosti pripravili pri vchode aj welcome drink. Veľmi skoro pred plánovanou hodinou otvorenia dorazila prvá skupinka hostí, ktorých navyše nikto nepozval. Brali si rovno po 2 poháre, aby sa vraj nemuseli vracať po repete. No a teraz vysvetľuj buranom, že privítací drink je len jeden a že výčiška je nachystaného do aleluja dosť. Ani po prstoch im nemôže človek nacápať. To všetko je však nič oproti obrazu, ktorý sa mi ešte na Slovensku naskytol na honosnej recepcii po uskutočnení módnej prehliadky. Dáma v luxusnej toalete si na tanierik kopcovito naložila pestrú zmes zo všetkého a navrch si ešte pridala krémeš. Dobre ho pritlačila, aby nespadol. Pri predstave toho trasúceho sa krémešu na natresajúcom sa zemiakovom šaláte je mi ešte dnes nevoľno. Mimochodom, vedeli ste, že na podujatiach, kde sa je na stojáka a kde je tlačenica pri stoloch, by sa mal stať dočasne obsluhujúcim personálom ženu sprevádzajúci muž? Hrdinsky sa predrať davom a priniesť dáme pohár či jedlo? Toto staré pravidlo spoločenskej etikety však poznajú už len praví džentlmeni. Ako sa obliecť na vernisáž? Na vernisáž a všetky spomenuté podujatia sa oblieka módne a neformálne, to je dress code, je smart casual, takzvané nenúteno elegantne. Čo to vlastne je?
Smart casual je kombinácia dvoch zdanlivo protichodných štýlov. Na jednej strane smart, elegantný, švijacký, luxusný, vkusný, módny. Na druhej strane casual, neformálny, nenútený, ležerný, nedbalý. Je to štýl, ktorý vám dáva slobodu oblieť si to, čo vám pristane a v čom sa cítite i pohodlne a sama sebou. Pričom môžete experimentovať s rôznymi zvrškami. Pre ženy je tento štýl veľmi všestranný, pretože naozaj záleží len na fantázii. Je potrebné sa vyhnúť najmä modrým a módne roztrhaným džínsom, krátkym šortkám, športovým teniskám, tričkám s potlačou a naopak i príliš spoločenským nafinteným šatám. Vhodné je odev kombinovať s výraznými šperkami. Na obrázku dole je grófka Matilda Nostizová, patronka ľudí s ťažkým zrakovým postihnutím. Na krste knihy je rakitku Slepec v roku 2012. Takto sa obliekajú šľachtičné. Patral som všemožne po smart casual pre pánov a zaujímali ma najmä džínsy, sú vhodné alebo nie sú. Tu platí, že dobre sadnúce nespraté tmavé džínsy sú dobrou voľbou. Najlepšie sú separátne nerozgajdané nohavice. Sako by nemalo chýbať, dnes sú trendové aj kardigány. K tomu košele môžu byť aj ležernejšie s gombíkmi na golieri, s klasickou farebnosťou a drobnými vzorkami roláky, ale i jednofarebné tričká. Veľkí frajer si môžu dať i trička prúškované v klasických farbách. Pri všetkých kusoch odevu treba dbať na kvalitu materiálu. Kvalitné tričko môže byť smart, rozgajdaná handra, už ani len casual. Na nohy poltopánky, mokasíny, oxfordky, ale i tenisky, ktoré však musia byť čo najčistejšom minimalistickom štýle. Ja chodím na podobné podujatia najčastejšie v sukni. Som nohavicový typ, takže sukňa a lodičky vo mne okamžite navodia slávnostnú atmosféru. Volím oblečenie jednoduché, často si zoberiem výrazný šperk alebo hodvábnu šatku. Zvládli sme dress code? Na obrázku hore si všimnite najmä oblečenie pánov, ktorí to celkom dali. Môj brat si obliekol čierne džínsy, čierny rolák, separátne sako s drobným károm a poltopánky. Taký ten typický smart casual výtvarníkov. Vpravo stojí hosť, riaditeľ Slovenského domu v Prahe. Rovnako džínsy, poltopánky a separátne sako, košela s jemnou prúškovanou štruktúrou a kontrastovaným lemovaním a nápadný šál. Dámy, sme to pojali každá po svojom. Ženy v rámci tohoto dress code majú predsa len viac možností. Všetky máme make-up, upravené nechty a lodičky. Len ja sa tvárim čudne, skoro naštvane. Konečne sa mi podarilo prebojovať sa ku stolu a ukorosiť pagáčiť, keď ma odtiahli na fotografovanie. Schovávam ho previnilo za chrbátom. Takže to máme koniec dnešného videa, ktoré sme sa zaoberali vernisážou knihy, respektíve CDčka, že akým spôsobom sa obliecť na túto slávnosť.